Takže čau, je to s vami zase Haver. Toto videjko je tak trošku o ničom. Práve za chvíľu idem na Anglinu. Môžete vidieť, je asi sú 4 za 5-4. A toto je len také informačné videjko. Chcem vám, viete čo, to si necháme na potom, takže za chvíľu som z Angliny, takže zase som tu a k tomu, čo som chcel, aby ste si nemysleli, že vlastne som len stopol video a chápete, tak vám ukážem ešte čas. Naschvál som vám ho ukázala aj predtým. Vidíte, je 5:45, takže sorry. A vlastne toto je takéto informačné videjko a je to o tom, že teraz strašne dlhú dobu nebolo žiadne video, asi 2 týždne, týždeň. A chcel by som sa vám týmto ospravedlniť. Neviem rozprávať. A teraz už budú videjka vychádzať častejšie, 2-krát alebo 3-krát za týždeň. Nemôžem vám povedať, že napríklad pondelok, stredu a piatok budú vychádzať, ale proste 2 alebo 3-krát za týždeň, ak sa mi podarí možno raz. A ešte k tomu, že som dlho nevydával, bolo to z ohľadu toho, že vlastne pokazila sa nám Wi-Fi. Vlastne ja mám komp, takto, hneď som späť. Idem jesť. Takže som späť, som najedený, brúško doplnené a chcel som vám povedať vlastne, že som skončil pri tom, že som vám ukazoval, že vlastne ja mám takto počítať, už ste mohli vidieť v predchádzajúcom videi. Tu mám PlayStation 4, prepáčte, ak to moc dobre není vidno. Ale počkajte, to vyrieším takto. No, tak ani baterka nesvieti, no proste, že tuto mám PlayStation 4, tuto presne v strede, tu mám počítač a vlastne k počítaču mám pripojenú takúto hovadinu. Je to vlastne akoby prijímač Wi-Fi na pevné počítače. A z hľadiska toho, že nešla Wi-Fi o 3 miestnosti ďalej, takže som nemohol vydávať videá ani nič. A to je asi všetko z tohto videa. Už by som sa s vami rozlúčil a čaute.